Vo výstupnej zostave prijatý tovar máme možnosť vypísať všetky tovary alebo materiál alebo iné druhy tovarov. Zadať dátum od do. Ak necháme prázdne, vypíšu sa všetky príjmy. Pravým tlačítkom na myši, návrat späť. Je možné zobraziť sumáre na jednotlivých dodávateľov alebo sumáre jednotlivých tovarových skupín. Alebo vybrať len konkrétneho jedného dodávateľa a jednu tovarovú skupinu. Ďalej je možné navoliť, či chceme príjem len z nákupu alebo príjem z presunu medzi skladmi. A takisto je možné zvoliť, či chceme vypísať tovar, ktorý bol prijatý do komisu, alebo nekomisionálny tovar.